Celý život v práci, nebola to sranda. 4 synov vychovala, rástla z nás fajn banda. Ruky sa mi mozol, stále v jednom kole. Dnes už drinu nechala a má iné roly. Ráno oči otvorí, spraví si raňajky. Do ruky hneď berie mobil, číta si tam bajky. Rýchlo vyvenčiť psa, na nákup a späť. Navarí nám obed a zas čaká na ten svet. Celý deň samotá na Facebooku, Messenger a WhatsApp má vždy pekne po ruku. Vypisuje podvodníkom, čo jej sľubujú hory. My len gúlame očami, mami, to sú fóry. Telka ju už nebaví, displej to je svet. Hlavne, že si v pohode, inej mami niet. Televízor v kúte len tak sadá prachom. Správy už neberú, radšej scrolluje s rozmachom. Zas jej píše americký vojak alebo lekár. My jej iba vravíme, mami, na to bacha. Ona sa len zasmeje a ťuká do skla. Obed už je na stole, kým by jej správa ušla. Celý deň samotá na Facebooku, Messenger a WhatsApp má vždy pekne po ruku. Vypisuje podvodníkom, čo jej sľubujú hory. My len gúlame očami, mami, to sú fóry. Telka ju už nebaví, displej to je svet. Hlavne, že si v pohode, inej mami niet. A keď už má toho dosť a vypne ten svoj net, zbalí si dvoje plavky a ide na výlet. Sem tam ide na pláž, tam chytá ten svoj bronz. Slnko, seno, hudba, veget, to je jej vlastný punc. Žiadne stresy, žiadny zon, len pohoda a kľud. Za tých 4 chalanov máš na to predsa chuť. Celý deň samotá na Facebooku, Messenger